25 rokov je štvrťstoročie, ktoré milovými krokmi zmenilo technológiu v médiu, fotografii a hlavne aj v žurnalistickej fotografii. Ja osobne si myslím, že z hľadiska nejakej hodnoty obrazovej informácie sa toho veľa nezmenilo. Čo sa zmenilo je možno prístup ku kritickej editácii obrazovej správy, ktorá mnohokrát predčí určité lacné zobrazenia danej situácie. A fakticky vidíme to mnohokrát aj na v úvodzovkách príbehoch, ktoré akoby postrádali nejaký striknejší výber záberov a hlavne sa koncentrovali na senzáciu. Osobne si myslím zás, že druhou paralelnou časťou novinárskej fotografie sú skutočne hodnotné dokumenty, doby, hodnotné príbehy doby a tie priamo korešpondujú predovšetkým s kultivovaným prejavom týchtorých fotografov. To je vlastne nie je mnohokrát možné zamieňať rýchly snapshot novinárskej fotografie s fotografiou, ktorá okrem absolútne presnej hodnotiacej schopnosti danej situácie má schopnosť prežiť aj nad rámec danej udalosti. Ďalšie štvrťstoročie to je skutočne ako zrejme vesmírne tempo, lebo už len za posledných 20 rokov sa technologické možnosti vo fotografii neuveriteľne posunuli. Takže ja predpokladám, že možno všetci už budeme cyborgovia a fotiť sa bude nejakým očným čipom, ale dúfam, že sa nestratí kultúra odhadnúť hodnotu príbehu a hodnotu samotnej fotografie, ktorá jednorázovo môže mať určitú výpovednú hodnotu, ale pre posúdenie v dobe potom úplne stráca na hodnote. We'll be right back.